Čaute, vítajte na tejto prednáške Info Kubernetes. V našej firme na to trošku migrujeme a ja vám tu chcem ukázať na takých najjednoduchších exemploch, ako takú aplikáciu rozbehať. Ja som z Rigi, developer zo Slovenska. A to, čo si tu ukážeme, nebude taká úplne najjednoduchšia aplikácia, ako to vidíte v tutoriálu, že vypojdeme si engine za Redis. Spravil som také malé demo v Nete frameworku. Toto je ono, webovka, MVCčko. Je tam proste nejaký presenter person, databáza, viem si editovať nejaký záznam. Má to aj Unicode podporu, jasné, UTF-OS, pridá ďalší a podobne. To je vlastne ono, celá aplikácia. A ono sú to také tri komponenty. Na vstupe je klasicky, keď dokeruzujeme aplikáciu, dnes je už taký štandard, že nikto nepoužíva Apache, ale ideme všetci cez Nginx, za neho nalepíme PHPčko, FPM, hej, v tomto prípade je tam ako zdrojak Nete framework, normálne adresár s PHPčkovým kódom, nejaký index súbor v zložke www. No a za tým je Postgres, hej. Takže to máme jeden kontajner, druhý, tretí. Nginx, ten počúva na porte 8000 a ten port je z toho Docker kontajnera akože vyexpozovaný na lokálnu mašinu, klasika. A potom ten Nginx sa pripája na to FPM-ko v tom druhom kontajneri, port 9000 cez tú internú sieť. No a PHP-čko sa pripája zase na Postgres, 5432 je port Postgresu. Takže veľmi jednoduchý taký stack. Máme v tomto stacku dva Docker filey, ten prvý Nginx, pretože Nginx default engine, default image sa nedá použiť pre takúto aplikáciu, musíte si ten image proste overridenúť. To overridenutie vlastne iba urobí ten Nginx conf, hej, že ten Docker file iba pripraví, aby ten súbor pre ten Nginx web server, ten konfigurátor hlavný vypadal takto. Tam je zvýraznená tá najdôležitejšia vec, že ten server nám poslúchal na tom kontajneri, na tom porte 8000 a potom všetok ten trafik, ktorý príde na PHPčkový súbor index PHP, tak pošle to do toho druhého kontajnera po tej svojej internej sieti a tam sa používa to hostname, asi možno niektorí z vás to poznáte, Docker Compose, viete, že ten service discovery funguje na základe hostnameov. Takže máme hostname s menom app a port 9000 a tam sa pošle ten traffic, ktorý ide na ten súbor index.php, ktorý príde z portu 9000. Potom tá aplikácia, tá netečkovská aplikácia, nič zvláštne, len trošku iná štruktúra, taká symfoniácka štruktúra, že adresár, src, var, tie dva Dockerfily, ako som spomínal, pred samotnou aplikáciu a Dockerfile web server, konfigurár, v ňom je potom nejako nakonfigurované pripojenie na tú databázu, tam zase sa používa ten hostname database. Hej, takže takto vyzerá ten stack. Takto sme to videli spustené v tých mojich slidoch. Tam to bežalo cez Docker Compose. A to je asi aj taký vstupný bod do tejto prednášky, aby ste chápali, že čo sa bude diať, čo sa bude diať ďalej. Tak treba asi chápať, čo je to Docker Compose a to je nejaký YAML súbor, kde definujem tie kontajnery ako nejaké záznamy v tom YAML súbore. A tam je dôležité, že proste si buildím napríklad ten kontajner app, hej, to je pre ten service discovery, to pomenovanie je dôležité. Tak si vybuildím vlastný image, dám tomu nejaké environmenty. Migration, to si spomeneme neskôr, ale je to môžem mať ako štvrtú službu. Ale hej, máme tu tri hlavné služby, web server, app a databáza. Vidíte, že databáza používa oficiálny image, takže nepotrebujem pre ňu Docker file. Potrebujem Docker file iba pre ten web server a pre tú našu appu. Tak to je fakt Docker 101, ako sa hovorí, taký základ na toto si skúsime dať do Kubernetesu. Dôležité upozornenie je, že Kubernetes sa nebudete deployovať pre lokálny development. To nedáva zmysel, aby ste si nainštalovali Kubernetes na notebook a robili na tom vývoj, aby sa to čo najviac podobalo produkcii. Úplne v pohode je správne robiť lokálny vývoj v Docker Compose.
a to aj doporučujem, proste ten Kubernetes je iba pre deploy, ale nie pre window. No, toto je možno taký známy obrázok, že čo to je ten pošahaný Kubernetes, a pretože toto keď vidí nováčik, tak hlava mu exploduje. Ale tu sú také tri hlavné komponenty. Prvý je ten kubectl, čo je taká konzolová kravinka, pomocou ktorej to celé ovládate. Hej, tak ako máte Docker Compose, Compose Up, Docker Compose Down, máte konzolový príkaz Docker Compose, tak tu máte kubectl príkaz. A ten ovláda na master node. Keď ten Kubernetes ide nainštalovaný, tak by mal mať minimálne dve nody. Master node a tam je API server. A ten API server, na neho chodia tie príkazy z toho vášho konzolového príkazu. Ho ovládate a on tie príkazy potom ďalej distribuje na worker nody. Ono tá worker node a master node môže byť stále tá istá jedna node. No ale dôležité je, že tie príkazy z toho vášho kubectl idú na ten server a on to pošle do tohto komponentu, čo sa volá kubli. Vôbec to netreba riešiť, že ako to funguje, ale dôležité je, že tam sú potom niečo ako pody. A možno tie pody je niečo trochu iné ako kontajner, za chvíľku sa k tomu dostane. A to je všetko, čo o tom potrebujete vedieť. Hej. Ja aj mám takú analogiu, že ja nie som ako keby vývojár knižníc, ale ja tie knižnice používam, aby som na nich postavil niečo svoje vlastne. A takisto pristupujem k Kubernetes. Ja neviem, ako to funguje vnútri, ani ma to nezaujíma, ale chcem ho používať na niečo, čo si vybudujem si v tom niečo vlastne. Ako sa ku Kubernetesu dostať, tak buď si ho kúpite u týchto troch najhlavnejších cloud providerov, hej, alebo si to môžete proste ponovom nainštalovať Docker for Mac, poznáte to možno. Alebo Docker for Windows, už tam majú ten komponent, len dôležité je, že to musí byť Edge verzia, ne? Nemôžete si nainštalovať tú stable verziu, ale musíte prejsť na tú Edge, tam je ten Kubernetes, potom už pripravený. No a tretia možnosť, ktorú asi vyskúšam malo to, ale ja som ju skúsil, že si ten Kubernetes nainštalujete na bare metal, alebo do virtuálky, tu je taký odkaz, ako to urobiť. Ja som to vyskúšal a celkom dobre to fungovalo, proste si spustíte Kubernetes, keď nechcete za ňo platiť. Otázka. Můžeš vysvětlit, co to je bare metal, protože to často zmiňuješ a nevím. Aha, bare metal je prostě, že máš, povedzme, ako keby počítač s Windowsom a načleš na jeho operačný systém. Hej, tak načleš na jeho operačný systém Windows, aby si sa hral hry, ale načleš tam Linux a do toho Linuxu načleš Kubernetes priamo. Že nie je to virtualizovaný systém, ale je to proste systém, ktorý priamo zapneš kompíkom. Čiže veľmi pozorné virtuálke, ale ten výkon by tam mal byť 100%. No a ten návod pre virtuálku a pre bare metal sa proste zhoduje v tomto tutoriáli. Ale je to super, vravím, keď nechcete za ten cloud platiť a chcete si iba deploynúť nejaké side projectíky, na tých cloudoch proste máte na Azure, Azure vám dajú 200 eur, na Google Platform 300, títo vám dajú na rok nejaké servery zadarmo, ale ten zadarmový systém vyprší, hej. A vy chcete nejaký side project, otvoríte si Google Platform, tam máte tých $300, ale oni sú platné iba 90 dní. A čo ak proste 92. deň sa rozhodnete, no idem ten side project skúsiť a free credit je fuč. Môžete začať platiť. Takže si to môžete nainštalovať proste na svoju vlastnú mašinu, tento tutoriál. No, základom je vždy pri týchto kontajnerizovaných tutoriáloch alebo workshopoch, čo si spravíme, vždy taký Hello World v Nginxe, right? Najskôr si to zrieme, vysvetlíme si, čo je to ten pod. Pod není kontajner, ale je to skoro kontajner. A vysvetlíme si najskôr, čo je to kontajner. V podstate ide o to, že chceme spustiť nejaký proces na nejakej mašine. Tak napríklad môžeme spustiť Nginx priamo napríklad na tomto Macu. A takto to potom vypadá, keď si napíšete ps aux, ten taký známy príkaz v Linuxe, že vylistujeme všetky procesy. No a tu je ten Nginx, má nejaké PID 35900, a beží to hneď vedľa screensaveru a
kravín. Ne, a že jak ten proces izolovať, tak sa vymysleli tie kontajnery. A keď v tom kontajneri dáte potom, doňho dáte ten engine a spustíte tam PS AUX, tak vidíte, že on má PID1, proste beží úplne ako prvý proces. Ten kontajner mu pripraví vlastný file systém, že on ako keby ten proces sa cíti, ako keby bežal na úplne novej mašine. Aj keď beží stále na tom vašom počítači, je strašne rýchle ho spustiť a strašne, že engines viete spustiť 10 000 procesov vedľa seba za 200 milisekúnd. To je tá výhoda tých kontajnerov oproti virtuálkam napríklad. No ako to bolo dosiahnuté, he? Že toto je ten proces a toto je ten kontajner a v Linuxe sa vymyslelo niečo, čomu sa nadáva namespace. Ten namespace, ten proces izoluje takým spôsobom, že proste mu dá ten feed jeho priestor vlastný, dá mu dokonca jeho vlastnú sieťovku a hotname, dá mu interprocess communication, že cíti sa ako v malom Linuxovom serveriku, práve má to svoju vlastnú IP adresu, má to svoj hotname. No ale takto by ten kontajner nebol dokonale izolovaný, pretože jeden kontajner môže ovplyvňovať druhý tým, že mu vyžere nejaké resursy IO, alebo CPU, alebo sieťové veci mu vyžere, tak oni v tom Linuxe potom vymysleli C grupu a pomocou nich viete limitovať tie resursy pre ten proces alebo pre ten kontajner v tomto prípade. No ale v Google si povedali, že toto nám nestačí. Čo ak by existoval use case, že chceme spustiť dva procesy v tom našom kontajneri. Ak ste zvyknutí na Docker, tak hneď každý dockerista vám povie, že čo ti drbe, čo spustí dva kontajnery. Že toto je antipatrón, spúšťať viac procesov v kontajneri. No ale čo ak ten proces je conf.d napríklad? Práve niečo, čo asi v Google potrebovali. A ten conf.d je nejaký listener, príde mu zmena, on zapíše nový engines conf súbor, pošle tomu Nginxu SIGHOOK signál. Videli sme, tam je to Interprocess Communication. Vďaka tomu, že tie procesy sú vedľa seba, tej izolovanej namespacy, tak viete poslať signál druhému procesu. To sa nedá medzi dvoma kontajnermi. A keď obdrží ten signál, ten Nginx, tak si natiahne ten Nginx conf na novo. Niečo, čo asi potrebovali vyriešiť Google a Docker proste toto riešiť nevie. Takže ako by sa to riešilo v tom Dockeri? Prostý spôsob. Spustím tam supervisor a bude supervisovať tie dva procesy, nie? Už mám tri procesy, ale som chcel spustiť dva za sebe. Ale tu je taká základná chyba tohto systému. Čo keď ten engine zoomie a čo keď ten developer, čo robil jeho konfigurák pre supervisor, ten konfigurák posral, ne? Ono to nereštartuje, ten engines, on je dole a Docker spravuje iba ten PID1. A PID1 obsadil proste supervisor, ne? A ten je živý. Tak Docker povie, super, všetko fíči v poriadku. Mal by byť skôr tak, že vyhodí to do prdala. Kubernetes je iný. Kubernetes vyhodí ten supervisor preč a spravuje tie procesy priamo. Hej, to je ten základný rozdiel, čo Docker nevie urobiť. Toto je, čo Google potreboval, a tak si to spravili proste po vlastnej linii, hej, že chceme mať možnosť spustiť v tom namespace tie procesy 2, 3, dokonca vieme tú C grupu dať priamo tým procesom. Takže toto je pod. Není to kontajner, je to niečo lepšie ako kontajner. A pod je najnižšia jednotka, s ktorou pracujete v Kubernetes. Že HMK ste to pochopili a trochu Linuxového žargonu tu zaznelo, ale to by ste asi mali vedieť, ak ste na tom prevenče. No, takže to Hello World v Nginxe. Keď študujete tie tutoriály ďalej, tak tam nájdete, že no, ako spustiť ten Nginx v tom Kubernetes. Takto, hej, že spustím. Spomínali sme si tú konzolovú utilitku kubectl, podobne ako ten Docker Compose app. Kubectl run engines, to je meno, ako sa bude volať ten pod. A toto je proste, aký image tam chceme spustiť, ne? No ale tak to nie. Lebo tak toto robiť nechcete, toto je proste šialená cesta, nie na čo skriptovať, ne?
prostě robíme jakože konfiguráky, YAML soubory, tak jako v tom Docker Compose, tam je ten Docker Compose YAML. Tak kuka, DTS má svoje YAML soubory a ty mají trošku jiný formát a tam je vždy důležité na tom druhém riadku je prostě kind. Vidíme, že kind pod. Tomu se hovorí v světě Kubernetes, že to je Kubernetes object na tom API serveri, na tom složitom slajde. Takže to je ako keby API endpoint na tom API serveri, tak se tomu hovorí Kubernetes object. A toto tiež sa nepoužíva, ale nedoporučuje, že je to low level prístup. Není si už high level, ešte v nich je niečo low level. Takže nie, takto sa pod nespúšťa. Ako sa teda spúšťa? Tak ja tu mám nejaké demíčka a ideme si to vyskúšať. Vidíme tu nový Kubernetes object kind deployment a proste my ten pod vytvoríme pomocou deploymentov. Tá výhoda je tá, že my vieme deploymenty rollbacknúť. Keď sa ten deployment nepodarí, proste sa vráti na starú verziu tých podov. Preto je to high level prístup k tým podom, nie ten low level, ten sa nedoporučuje používať, používame tento vyšší spôsob. No ale keď sa pozrite na ten YAML súbor, tak hneď základný problém, ktorý nesí každý s Kubernetesom, že tu sú tie selektory a labely a jedno odkazuje na druhá. Čo sa teda odkazuje na čo, hej? Že toto je názov deploymentu web server, potom tu ide, že sekcia spec, a tam je selector. No, my definujeme specu, je template a tam má spec. A tam definujeme ten container a tam ako keby definuje ten proces, čo sa má spustiť v tom bode. Je to takto komplikované. Môžeš to ešte zopakovať tak 3-krát. A ide o to, že ten spec pre ten pod má label. A my tým labelom označíme ten pod, a ten deployment potrebuje sa mečnúť s tým podom. A to sa urobí pomocou toho match labelu. Je to zamotané a vôbec to neriešte, keď s tým budete robiť 2 dní, začne vám to docvakávať. Teraz to proste urobíme toto, fakt ju neriešim. Tak to je to mnoho lepšie. Takže spúšťame web server, engines, kontajnery. Tak to spravíme, hej, a my tu máme ten QCTL príkaz. Hej. Základná prvá vec, proste to písať nechcete, tak si spravte alias, že k. A ono to má proste druhá vec, dorobte si dash completion, nejže. Aké ďalšie príkazy tam môžu byť. A najdôležitejší príkaz, ktorý proste my budeme robiť, je apply. Apply má argument, že súbor, a to je ten javno súbor, web server je nulo, hej, čiže sme 0.1 hello world, vidíte to. Tak spustíme ten webserver, ale toto je tiež akože príliš veľa písania, tak ja som to spravil, že proste mám K. Niekto sa tu stiažal, že veľa písania, takže spustíte ten pod. A teraz sa chceme pozrieť, že či to naozaj beží, tak je na to proste get pod. A ja tu mi vidíte, že je ten pod, ale proste mám na to kto. A vidíme, že sa nám spustil ten pod a super beží, ale základný problém, že ten proces je izolovaný. To je tá náš proces, je v pode a ten pod je spustený na node. A teraz super, že ten web server počúva na porte 80 a jak na ňa dostane nejaký traffic, že nič, keď som spustil druhý pod, tak sa nevie na ňa dovolať. Ide o to, že ono je to tak dobre izolované, že Docker Compose mám ten kontajner ako keby pripojiť do Docker networku, ale tu si to ako keby musíte urobiť sami, ale tá vyššia flexibilita je to, čo je vlastne žiadané. My musíme nad tým deploymentom, ten Kubernetes object deployment, musíme spustiť, takto sa to dá vyexpozovať, nerobte to, proste všetko riešime cez konfiguráky. Že spustíme nad tým takú čepičku, ja tu hovorím, že service, to je kind service a jej môžete dať 8000 a zrazu je ako keby dostupný ten pod pod tým svojím podnameom vnútri tej nódy alebo vnútri toho klastra dokonca, že môžem spustiť druhý pod
a on může začít prostě komunikovat s tím Nginxem. Pojďme si to jakože pozrieť, že zrušíme tento, toto demo 1, teda ono, takže dáme, že kube, delete, deployment, deployments, alebo pdd, server. Daj a pod je preč, kkp, žiadne pody neexistujú. Takže prejdeme do toho druhého dema. No a tam vyzerá ten deployment toho web serveru trošku inakšie. To dáme preč, ja mám to tak klikať. Takže to sa vôbec nelíši, vidíme tu, že ten deployment pre ten Nginx je úplne rovnaký ako v tom prvom deme. A teraz my vieme do YAML dať viacej sekcií pomocou toho oddeľovača. A máme tu nový kind, kind service. Hej, a ona má zase selektor. A ten selektor mečuje toto, čo tu je. Toto musí sedieť s tým, čo je tu. Proste servica musí mečnúť nejaký pod. Všetko nejako odkazuje na seba v tých Kubernetes YAMLov. Treba si na to zvyknúť, proste je to náročné. Ale do týždňa vám to docvakne. Takže vytvorili sme tú čepičku nad tým procesom Nginx. Hej, oni sa mečili selektormi. A iba sme povedali, že proste tá servica, ten pod, tam beží na porte 80. Čiže keď toto deployne, co stane? Vlastne obrázka, no? Takže to je, ako kdyby kdo majú dokud udial expose toho portu? To ešte nie je ono. To ešte nie je. Ešte sa k tomu dostaneme. OK. Pretože Kubernetes je bohatší ako Docker Compose a vie robiť veci, ktoré Compose nevie a ukážem si to hneď za chvíľku. Ja len deploynem toto k appli. Ja to dám do toho adresára Kubernetes, pretože máte nejaký väčší projekt a proste chcete konfigurácie pre Kubernetes mať v rámci toho projektu zaverzované. Toto je taký dobrý adresár, si myslím. Takže deployneme ten web server. A vidíte, že sa vytvorila sa nielen pod toho deployment, ale vytvorila sa aj servisa. Aby sme nemuseli proste robiť stále, že kkp a potom kks, tak proste existuje Kubernetes get all, kka. Ja to trošku zmenším, aby sa to... Vidíme, ono nám to vylistuje všetko, čo beží práve teraz. Hej, že beží tam pod web pre ten web server, running, krása. A beží tu servisa pre ten web server. Je tu ešte nejaká dôležitá mandatory servisa pre ten Kubernetes, nezáleží. A potom ten deployment tu beží, hovorím, kget all, kubectl get all, alebo kga. A potom je tu ešte replika, nezaujímame sa o tom. Dôležité je, že máme pod a máme servis. A teraz tá servis je typu cluster IP. A vnútri, v tom klastri, ona dostala nejaké IPčko pre ten Nginx. Stále ten Nginx není vyexpouzovaný na tú nodu. Ale my vieme proste už urobiť to, že vieme spustiť iný pod a vieme sa ten Nginx zovať. Prúbme si také malé demo, ne? Že správame, že dáme deployment a napríklad pre ten Kurl. Takže to nazveme kur a dáme to kur, spustíme si v tom našom pode alpine 3.8 a on nebude mať žiadny port, ale bude mať command, aby nám hneď neumrel a to poznáte zase tiež z oného z Docker fileu. Tak dáme tam, že sleep 10 000 sekúnd a tam to stihneme. A teraz zmenil sa mi ten súbor, ktorý som pred chvíľou káčko, ale pred chvíľou som riešil tento príkaz kubectl apply web server, tak ja ho aplikujem znova a tam je proste iba ten deployment pre ten kurl. Mohlo by sa to spustiť a vidíte, že unchanged web server, deployment, service, unchanged, ale spustil sa mi ďalší pod get all. Vidíte, že máme tu nový pod. A teraz oni by mali na seba vidieť. Ten kurl by mal na ten Nginx vidieť, lebo Nginx má servis, má tu svoju čepičku a má IPčku priradenú. A tá IPčka je, to nás nezaujíma, ale vidíme, že na porte 80 je proste ten Nginx. Tak ako ten kurl, na to zneužijem, že komunikuje, tak
poznáme Docker exec. A tu existuje niečo podobné. Kubectl exec a ja si zistím iba názov toho podu. Kubectl exec, názov podu. A teraz musím to oddeliť dvoma týmito, aby som proste mohol predávať parametre. Tak pustíme si tam shell. Som vnútri toho kúlu podu. Vyštalujem tam nejaké veci, APK, APKP, že? Vypnú torrenty a máme pool a bind tools. Musíš pišťať. A vypnú, ďakujem. Tak, a vyzerá, že to ide. Som mal čas sa byť. Ale no tak. Dobre, niekto odpojil korenty. No, čiže. Máme tam nainštalované veci a teraz hovoril som, ten servis Discovery funguje pomocou tých hostnameov. Tak skúsme, že NS ruka, či existuje hostname web server. A existuje, je to tá IPčka, ktorú sme videli, hej? A to sa tam dostalo jak tá IP adresa? To ide o to, že možno poznáte v Linuxe súbor etc. Host? Nie, Resource Conf. Ah. A on tam pridal, keď spúšťal ten pod, vlastný DNS server, ktorý obsluhuje Kubernetes. Toto sa deje aj v Docker Compose. Jo, jo. Takže vďaka tomu ten, keď zadám to hostname web server, tak on vie, kde v tom klastri je ten pod. Takže ja proste môžem urobiť pur http web server. Boom, thank you for using engine, hej? Že jeden pod komunikuje s druhým. Takto jednoducho. No dobré, ale to je proste, nechom ten engine dostať von. A tu ide o to, že tá vyššia flexibilita toho Kubernetes, že tá servis môže byť rôznych typov. Ja tu ukážem stránku, ktorá mi brutálne pomohla pri tých jamlov, lebo tie jamly sú šialené a čo ako funguje, je strašné. Tak ja som si ju zabookmarkoval, moment. Kde je to? Kubernetes API reference. To je šialená stránka. Ježiši, som mohol predkešovať. Ona je strašne dlhá. Ona je proste one page HTML. No, tak si proste tuto nájdeme, že hľadáme servis. A zistíme, že sa nachádza vo verzii 1, prvý riadok, hej, čo tu vidíme. V akej verzii apička, lebo napríklad deployment je v apps, hej, a core je niečo iné. Proste sa to sú veci, čo vám, keď čítate dokumentáciu, čo vám nikto nepovie, ale keď som vedel túto stránku, tak som na to došiel. Takže čo tam vidíme, hej, že asi tam bude sekcia metadata a ten spec, tak nám bude zaujímať ten spec, hej, to vieme, že má to tu API version, kind, metadata, spec, service spec, kliknem tento odkaz, a vidím, čo všetko môže byť v tom speku, hej. My tu používame selector a ports. Ideme, neriešim, čo strašne, čo tu vie. Hej, porty, to vyzerá známo. A čo som rád, selector, niekde tam bol, ten nám funguje. No ale je tu vec, ktorú môžem pridať do toho speku. A to je type. Teraz všimnite si, že z toho cluster API a valid options tieto tam môžu byť. Tieto. Cluster IP je default, ale default. Vidíme exit, vypadnem z toho kúlu, QR. Vidíme, že ten náš servis je cluster IP, hej? Že ako keby ten pod je exponovaný iba v rámci toho klastra. Ale my môžeme dať type node port, alebo dokonca load balancer. No čo to spraví, hej? Že node port spraví, že tá servisa sa ako keby vytiahne a exponuje nám pre ten engine ten port na tej node, na tom klastri, na tom železe. Ale je tu taká limitácia, môžeme dať port iba od 30 000 do 30 600, blablabla. Ale zrazu ten engine môžem dať dobrou srátku, to vec. Poďme to urobiť. Hej, že máme tu našu servisu a dáme jej teda, že je typu node port.
Já musím prostě povedat, že na té mojej nodě, na tom mojom notebooku, na tom local hoste, kde to bude, tak to bude prostě na port. A vravil jsem, že tam je ta limitace, že to musí být 30 000 plus, 30 800. Dobré, a aplikujeme get all a vidíme, že servisa je už node port. IPčka nás teraz vůbec nezaujíma a prostě ten engine by nám mal bežať teraz v proxy, hej. Local host. A je to ono. A jsme prostě dostali ten pod von z toho klastra. Ďaká tomu, že používáme ten node port. Potom je tam, ako som spomínal, ešte je tam možnosť external name, to vôbec neviem, čo znamená, to asi vo veľkých klastroch, kde používate vlastné DNS servery a load balancer, proste, že tá servisa sa ako keby vyťahne až na load balancer toho klastra. Toto vám nebude fungovať na bare metal, lebo proste load balancer nemáte, ale aj keď existuje na to nejaký odrby. Takže proste v AWS-ku mám kúpený load balancer a viem tu ten pod exportnúť do toho load balancera pomocou toho, že ten type tej servisy bude load balancer. To si tu nebudeme ukazovať, ale tie demo budú čo najjednoduchšie. Takže hello world v Kubernetes, myslím, že zvládli sme to dobre. Otázka? Uvidí teďka ten kernel, ten druhý pod, je pořád poslat ten command business new type. Ty vole, dobrá otázka, neviem. Asi myslím, že... Skús to. Můžeme. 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 Dostaním se do něho. NS, Luka, BC. Ta adresa vyzerá. Vyzerá to OK. Zkusíme kůru. Vypadá to, že to fičí. Dobrá otázka, díky za ňu. Takže A. Takže, dobre, zrušíme celé toto všetko, čo sme tu robili, ktorý ten DNS deployment server. To, co som ti zadával, to web server, to nie je názov souboru. To je názov toho deploymentu. Á, jasne. KDD je kubectl deployment. A to nám ale nezruší servis, takže musíme servisy vždy deletovať, ako keby manuálne. Hej, že tá servis je akoby taká virtuálna entita, vôbec to nežere žiadne resursy, proste tým to nedostane pod. Tým sa tu na niečo nenaviaže, ona tam proste môže existovať. A dôležitá vec, možno by vás napadlo dať, že do jedného deploymentu proste nadrbem celý stack, do jedného YAMLu. PHPčko, engines, databázu, Elasticsearch, Redis, všetko v jednom súbore. Kravina. Proste takto sa to nerobí. Ako sa to robí, si ukážeme ďalej. Ideme toto vyplniť do toho nášho Kubernetesu. A dúfam, že toto sa nám podarí. Urobíme najskôr prvé dve, web server a PHPčko, zatiaľ bez tej databázy. Protože ta stránka, prostě ta homepage nevyužívá žiadnu databázu, takže uvidíme, či sa nám aspoň spustí to nete a s tým enginesom. Čo tu máme ďalej? Dobre, to je na neskôr. Takže aplikácia without database, ako vyzerá ten Kubernetes, tak to, čo som hovoril, nedávať to všetko do jedného súboru, ale prostě tie jednotlivé komponenty pre ne spraviť vlastný deployment, takže pre tú aplikáciu, proste pre to našo PHPčko spravíme nový deployment, container a tu už vidíme, že používam ten image, čo som používal v Docker Compose, čiže môj vlastný image. A proste je to služba, na ktorú sa musí niekto pripájať, je to listener, to PHP FPM, listener na porte 9000, takže to bude potrebovať servis. A tá servis nemusí byť vyexponovaná na nodu. Takže použijeme Cluster IP, pre tú servis, čiže defaultný typ, čiže nebudeme tam ten type ani uvádzať. Iba povieme, že servisa vyexportujú tú službu na porte 9000 a ona počúva na porte 9000, takže
ono sa dá urobiť to, že servis sa bude na porte 9000, ale tá služba, ten port za tým je na porte 80. Dá sa to tam konfigurovať. Tie možnosti sú mnoho bohatšie ako Composy. Tak spustíme tú appku a teraz sa ukáže zaujímavá vlastnosť Kubernetes. Prejdeme do toho Daemon 0.3 a skúsime to aplikovať pre tú appku, hej. A teraz, keď sa pozriem, container creating pre ten pod, pozriem sa na to znova, a ja dám watch nad tým, to je nejaký môj ďalší alias, a vidíme, že error image pool, môžeme sa pozrieť viac na to, že prvá, čo je to za chyba, hej, tak nájdem si, alebo zazapujem si to idečko toho podu, a existuje príklad kubectl describe pod, musíme tam dať, že čo chceme describovať, môžeme describovať deployment, alebo service, alebo namespace, whatever. Tak sa pozrieme na ten náš pod, čo s ním je za chyba, hej. To je taký dlhší výpis kravinky, že ako to bolo nakonfigurované, nás zaujímajú hlavne tie eventy. No a tu vidíme, že proste nemôžem pulnúť ten image s rigi, hej, z app, ja som tú aplikáciu nazval, nedel som jednu nazvať, tak som ju nazval AC. A nemôže ho pulnúť ten image a po troch krátoch sa už na to vysral. No ale ten image akože existuje, hej, a keď si listujem Docker images, tak proste to tu je, ten strigi HC, no SPA, tu, hej. A to je tá zvláštna vec s Kubernetesom. Vy keď ho aj používate na Macu lokálne, on nevidí lokálne image. On nedokáže proste pulnúť lokálne image. Proste on musí pulovať z registru. Preto sa mi ten Nginx preto v pohode použil, ale to nie z registru, ale toto je lokálny image. To bude akékoľvek veřejný Docker Hub, kde sa to používa. Že sa nechto zaregistruje, čo chceš. Ty môžeš použiť ľubovoľný, ale proste musíš tomu dať odkaz na registri. Ja. A ja mám register, pretože používam Docker, spustený Docker PS. Ja tu mám spustený službu registri na svojom lokálnom MacBooku, ktorá je na porte 0.05000. Ale je to localhost. Je to localhost a teraz keď container napíše IPčku 127.0.0.1, tak to neukazuje na môj Mac, ukazuje to na hoste toho kontajnera, čiže zaujímavý problém. Tak hľadal som, a existuje na to zaujímavý odrb, ktorý akože môžete buď to odrbať, že ten image plunete alebo pušnete do verejného registru na nejaký server, ale keď to chcete skúšať lokálne, hej, alebo máte ten bare metal inštaláciu a chcete do toho bare metalu nainštalovať vlastný Docker registry, tak ja som spravil takú vec, toto je trochu mimo prednášku ifconfig. Ja som pre localhost, to je ten internet interface pod známou IPčkou, tak ja som jej spravil alias 10.101. Čiže proste keď pingnem túto IPčku, tak pingnem localhost, hej, a toto sa dá si urobiť v Linuxe, dá sa to urobiť v... Takže ty jde o to, že ty vlastně z Kubernetes, co to bylo, protože je z Kubernetes servisy, která běží vlastně přímo v tvým počítači, přímo jakoby v tom Macu, tak ta potřebuje vidět tvůj localhost. Kdo byla to registry? Ide o to, že Kubernetes je sám... Dockerizovaný. Aha, okay. Kubernetes chce pulnúť image a nevidí ho, lebo on je sám v kontejneri. Jo, protože ti to běží. Jo, jasně. A to vlastně funguje potom tak, že vlastně ten, to z toho image jde vlastně přes tvůj počítač a tam se to dotkne do té routing table a vidí to už potom tuhle slovo. On jako kdyby pomocou této IPčky 10.101 vybehne z toho kontejnera a zjistí, že to je můj počítač. Jo. Že to je můj lokál vlastně. Takže to jako přes tu gateway se to pustí na tvůj lokál. No. To je taký trik pro ten lokální developer, nebo pro ten bare metal, ale prostě to samo by to fungovalo. Ale hlavně jsem chtěl zdůraznit Kubernetes nevypulnout lokální image. Takže tomu imidžu prostě dáme ten prefix toho registru 5000. Já to spravím ještě aj na web servery. Já jsem to už napušoval, ale keďže toto robiť neustále dookola by bol strašný pain. Spravil jsem si na to takýto scriptík, prostě který robí, že buildne Docker file, nadstavíme nějaké build argumenty a takne to tým repozitár, tým registrom.
pre-web server, pre appku a potom pušne to do toho registru. Môžeme to akože skúsiť pustiť, som v tom DM3, tak proste build for QB, ono by to malo byť predstavené a nemalo by to zlyhať, hej, že už to je napušované v tom mojom registri. Tak teraz máme splnenú tú predispozíciu, hej, že ten image je v registri, máme ten náš YAML súbor aktualizovaný, tak skúsme proste tú appku znovu aplikovať QA, Kubernetes, appka, you know. Dáme to tam, appka sa prekonfigurovala, QGet all. A už beží na tom porte 9000 konečne, lebo už si dokázala pulnúť ten image. Dobre, čiže spustilo sa nám to PHPčko s tými zdrojovými kódmi. Už nám chýba iba pulnúť. Deployment ten náš web server. Skúsme teraz ten druhý pod spustiť. Kvedol, bežia, running. A teraz ten web server je proste node port z minulého. V príkladu sme si Nodeport vysvetlovali, tak skúsime ísť tu. Tu už by nemal bežať engine, alebo mal by tu bežať engine, ale mala by tu byť naša aplikácia. V momente, keď proste vlaziem na túto stránku, tak to krešne, lebo sa to snaží pripojiť na databázu a ten pod neexistuje. Ja som inak celú tú aplikáciu pripravil do takého klastrového spôsobu deployment, pretože nete vieme, že ono vyrába tie log súbory a proste to je trochu už divné. Takže keď chcem vidieť ten crash v tých klastroch, keď deployujete tie aplikácie, oni by vždy mali echovať na stdr alebo stdout. A ja som tú aplikáciu vďaka kdyby monolog alebo nejaký podobný balíček tak upravil. Všetky chyby, ktoré keď máme nadstajené na tej aplikácii app debug 0, keď som nadstavil 1, tak to začne traceovať a červená obrazovka, ale keď je to nastavená na nulu, tak to proste začne dávať do error. Čiže zoberiem si ten pod, jeho názov a kubectl.log, dám tam názov toho podu a tuto je proste tá chyba, ja podriadkujem, že si ukážem ešte raz, že neukážem, lebo tam si vyhla kontu. Dobre, tu sú 4 riadky, spravím request, bum, tu je nová chyba, hej. Že mi to dá do stdr tie chyby, neukladá to do log súboru. Teraz ten stdr proste môžem do paper trailu alebo takýchto súbiet poslať. Vždy tú svoju aplikáciu proste, keď nejakú aplikáciu dokerizujete, dve základné pravidlá, všetko sa ovláda environment premennými a všetko ide na stdout, stdr. Ten kontajner je ako keby bezstavový. Takže toto máme správne, áno. Když pak jako ty tu aplikaci upravíš a chceš to nasadit znova, jak funguje to přeplácnutí, aby to bylo bez výpadkový, kdy to tam nějak dělá? Víš, je tu taková věc, kterou jsem tu dal, že keď se ten image, keď se ten súbor aplikuje, že kubectl apply, tak on by mal vďaka tomuto riadku ten image znova pulnout, lebo je tu prostě to image pull policy always. Jasně, on ti pulne jako nový image, ale jak funguje to přeplácnutí těch dvou kontejnerů mezi sebou? Tam to bude asi inteligentné, že traffic na ten nový prostě nechá dobehnout, teda na ten starý nechá dobehnout, ten nový se štartuje a že ten nový traffic už jde na ně. Prostě oni tomu hovorí a green blue deployment, že mají to zvládnuté. No, tam ti ještě strašně práci, kolik kontejnerů chceš, aby ti běželo, a on prostě zařídí to, že ty vždycky běží prostě nějaký počet těch kodů a pak prostě pustí jeden navíc, tak chvíli je OK, tak zabije ten starý. No to jakoby spolupracuje s tou strategií. Protože někde vyneš rovnou strategii pro to, jak to chceš jako reagovat. Dobré, takže zvládli jsme demo 3, už iba 2. Už to hádám dost těžně do té hodinky. Chceme prostě k tomu speku pridať tú databázu. A teraz databáze, to je vec, ktorú v tých tutoriáloch nenájdete, pretože všetci tam dajú, hej, že Redis, OK, ale teraz to reštartnete a všetok Redis je preč, lebo tie dáta s tým kontajnerom alebo s tým podom zmizli. Takže existuje, možno to poznáte z Dockeru samotného alebo z Docker Compose, že sú tam tie volumesy a tie volumesy môžu byť anonymné, pomenované, alebo na tom hoste namontované. A niečo podobné je proste aj tu. A
tu už som ten adresár Kubernetes, vidíte, rozdelil na dva. Systém a develop, že toto by mali robiť systémáci, tieto veci nad Kubernetesom, a toto by mali robiť developeri. A toto bude taká zložitejšia téma, skúste so mnou ísť. Máme nový Kubernetes Object, Persistent Volume, a my iba vravíme vďaka tomuto objektu, že chcem proste gigabyte, access mode je read once, to znamená, že do toho volumu môže zapisovať alebo dočítať vždy iba jeden bod. Existuje read write money, read only a takéto hovadiny. Takže máme read write once, pretože tam bude zapisovať iba tá naša databáza. My ako keby na tom našom klastri, na tej našej node, pripravíme 1 GB priestoru. A teraz, ako sa ten 1 GB získa, je proste ten typ toho speku. Ja tu dám len rýchlu ukážku z tej API dokumentácie, pretože mne tu príde strašne dôležitá jedna vec. Persistent volume. Sa dá posunúť? To môže byť. Ne, to nás nezaujíma. Musím to ešte raz dávať. Prvý nás nezaujíma toto, že by bol persistent volume 1. Nachádza sa to vo verzii core, čiže proste API version 1, není tam žiadny prefix. A teraz, hej, metadata, a tu nájdeme, že persistent volume spec, toto zrušíme. A aké všetky veci môžu byť proste pod týmto kľúčom v tom YAMLi. Zase je tu mŕte tých vecí, ale všimnite si. AWS Elasticsearch, Azure Disk Volume, CED. Ono, ja mám taký pocit, že ten Kubernetes je napísaný tak, aby bol natívny s tými cloud providermi. A toto nemám overené, ale keď niekedy definujete v Kubernetese load balancer a aplikujete ten YAML, tak keď ten load balancer je nakonfigurovaný pre to AWS, tak on vám ten load balancer kúpi na tej službe. A podľa mňa to funguje aj s týmito persistent volume sami. Vy definujete, že chcete type Azure Disk Volume, ne? Namiesto toho hosta, to dáte Azure Disk Volume, 1 GB, dáte kubectl apply, ten súbor, a ono vám to kúpi proste. Ten 1 GB u toho cloud provider, iba tým, že ste skúsili ten konfigurát. Toto proste Docker Swarm, Docker Compose nikdy nedokáže, že v tomto je to strašne mocné. A my tu používame proste tú hostpad, že proste ten 1 GB alokuje v nejakom adresári. Toto je, keď to chceme na tom bare metali urobiť, ja som tu zakomentoval tú vec, že chceme, máme napríklad špeciálnu nódu, špeciálny server alebo špeciálnu virtuálku, ktorá je určená, že má rýchle SSDčka a má napríklad takýto hostname, tak viem ako keby alokovať ten 1 GB priamo na tom serveri, tým, že tam dám to node affinity. Ešte viem potom definovať storage class, tam sa používajú proste mená akože SSD, alebo slow, alebo backup, hej. Takže to mi definuje ten volume. Toto by mal definovať iba systémový človek. Proste developeri by týmto veciam nemali mať prístup, preto som to rozdelil na tie dva adresáre. Poďme to urobiť, hej. Ale najskôr by som to tu mal pomazať. A vlastne nemusím, budeme vlastne deployovať iba tú databázu, čiže máme deployment app a web server, to je v pohode. Takže iba prejdem do toho dema 0.4 a aplikujeme ten systémový súbor a urobíme tam ten volume. On ho vyrobil, ako keby v tom klastri si alokoval 1 GB miesta a bude proste v tomto adresári, v tom data. No ale Kubernetes je zložitejší, hej, že teraz som ešte ten volume nezískal. Teraz som len vytvoril priestor v tom klastri a to, k tomu miestu sa môže niekto prihlásiť alebo takzvane si ho claimnúť. A to je to, čo práve tá databáza bude robiť. Databáza je proste obyčajný deployment Postgresu, to sme tu videli tisíckrát. Ten deployment má čepičku, našu databázu, cluster IP na tomto porte, čo to nás nezaujíma. Ale tá databáza potrebuje pre tie svoje dátové súbory v tomto adresári si namountovať
nějaký ten priestor a robí to pomocou toho claimu. A to je tu táto vec, prostě nový Kubernetes object. Persistent volume claim, my jsme definovali předtím tu persistent volume. A teraz ten člověk, ten developer si může jakože claimnout, hej, daj mi 100 MB. A Kubernetes povie, může, lebo já tu mám 1 GB priestoru připravené pre claimy. Keby som povedal, daj mi 10 GB, tak ten ta databáza sa keby nespustí, lebo nikto nevie ten claim uspokojiť. Takže oni ten volume, ako keby v Kubernetesi rozdelili na dva. Na samotný volume a na claim toho priestoru. Je to také trochu na hlavu, ale by to asi potrebovali, keď to takto spravili. Takže poďme dávať tú databázu. Mala by sa nám spustiť asi dosť v pohode. Čiže spravili sme pred chvíľou ten systém, systémový YAML, skúsme tú databázu, to už pôjde, tu je ten developerský Kubernetes YAML. Databáze. Hej, vytvorilo to claim, databázu, servisu, get all, jak sme na tom, databáza, povedzme, že si running. Databáza je running, výborné. Poďme urobiť ešte malinkú zmenu, možno v tej appie. Že, a jasné, toto som chcel, že ten port, teda ten app debug máme na jednotku, tak aplikujeme ešte toto, tá aplikácia, alebo ten port by sa mal redeployovať s tým zmeneným environmentom. Kto, vidíte, že app port má, vidíte, sa terminuje, ten starý, a ten nový, ten už stihol naštartovať. Keď to spravíme ešte raz, tak ten terminated tam už nebude. Vidíte, že aplikácia beží iba 12 sekúnd. Takže kdykoliv zavoláš takhle QA a je tam nejaký update, tak ono to teraz startuje nový kontejner. No, ja som jako z prvního zna... Ja som voči predošlej verzii zmenil ten spec. A on urobil zmeny iba div. Nebeží nový kontejner, to půjde z toho repozitory. Ale bohužel si chceš dojít přes toho repozitory. Jo, no jasně, kontejner jo, ale jakože ho zbyl lidi, ale když se změnila environment variable, tak... Tak on iba štartoval pod novým environmentem, ale i nič od toho ten jistý. Ok, to si vám bezstavový aplikace. To vlastně to je vůbec nevěděl. Dobre, takže teraz by sme tu mali mať inú chybu. O, ono to beží. Á, veľká chyba, lebo ešte tá migrácia tam mala vyhodiť chybu, že tá, ten Postgres je pristín, ešte nebol zmigrovaný. Môžeme to... Nie, každú znam to. Proste beží nám to, hej, toto tu proste updateuje 1, 2, 3, ale k tej migrácii sa ešte dostaneme práve teraz. Pretože ako spustiť migráciu, tak keby taký jeden job, taký one-time job, tak oni na to majú proste Docker object, či kubectl object, volá sa job. On má jednu zvláštnu vlastnosť, on sa nedá spustiť viackrát a to je presne taká vec, ktorú by sme chceli spustiť viackrát, že na celý servery, hej, že pobildí nám to veci, popušuje ich do registrov, teraz sa pripojím na ten produkčný server a tam dám kubectl apply. A teraz ten job migrácie sa moc nemení, on si proste plnie nový image a tie migrácie je tam jeden súbor viac, tak chcem spúšťať stále ten job. Ale tá vec sa nedá urobiť. Že keď ten job je vykonaný, tak on je executed a completed a už nemôžem dať, že kubectl apply a ten istý job, hej, že mi database migration. Tak proste tu máme niečo, čo sa nadáva generated name. Tých predošlých YAMLov sme videli, že sa to volá name, hej, tie metadata. A ono to robí to, že tento prefix bude používať, hej. Skúsme nejakože tú migráciu vykonať. To sa robí proste, že skúsim dávať to kubectl apply na zotovú súboru. A teraz develop a database migration. No. Toto skončí chybou, pretože resource name may not be empty. Proste mu tu chýba to name, hej, fuck you, že to môže generate, si ho vygeneruje. Tu je tá vec, že keď job je taký divný, že sa nedá spúšťať znova, tak my ho musíme kubectl nie apply, ale kubectl create, čiže keď sa... A vytvorím ten job, hej, že job bol vytvorený. A teraz vidíte, on použil ten generated name a ten prefix, ktorý tu máme definovaný a dal mu postfix nejaký. Keď dáme QA, tak proste tu vidíme, že vyrobil jeden job,
pre ňou urobil migráciu, pre ňou urobil pod a ten pod je skompletovaný. A teraz môžem, to robili sa z migrácii, blablabla, spustím ten job znova, migráciu. A on vytvoril proste nový job, hej, Cougar A, vytvoril nový job a ten má svoj vlastný pod, ktorý tiež už dobol. Takže takto zatiaľ riešime migrácie. Jak to potom recykluješ, ty kontejnery, to tých ľudí? Vieš čo, snažil som na Stack Overflow nejaké one-linery, že spustí tento batch a on proste kubectl get all a nájde tam proste tieto veci a počistí to. Musíš to robiť ručne, hej. Hlavne strašný problém je, keď tá migrácia padá, tak ti to narobí podobu. Preto je tu tento backup limit, že malo by to iba 3-krát reštartovať, moc by to nefungovalo, reštartovalo sa tu nekonečná. Asi by teda jednodušší zapadá to nejaký komand v tých appce, to bol tý jeho aplikácie. Možno aj tak by sa dalo. Neviem, čo by sa dalo. Je imigrácia na stejne, ako by komitnutí do aplikačky? Sú, no. Ale snažíme sa pristupovať k tomu to astrovo. Ešte raz sa spustiť migrácii, než to je to problém. Aj to, no. A tam je ešte taká jedna vec, že tie migrácie je taká ťažká téma, že ako to robí, tak najskôr ako keby by mala byť migrácia, ktorá popridáva nové fieldy a nakopíruje dáta z tých starých slovcov do nových, potom vyplňuješ tú aplikáciu novú, ona už začne používať tie nové slovce a keď celý ten stack už je premigrovaný, tak by som mal dať novú migráciu, ktorá vymazala tie obsolete veci z tej databázy. Že mal by som tú migráciu asi robiť dvojkrokovo, aby to bolo bezpečné. OK, čiže štvrté demo nám beží, posledné demo, už nebudeme to moc predlžovať. Vrátim sa ešte na chvíľku k slajdom, pretože pozrieme sa na našu proxy, alebo čo keď chcem na jednej mašine spustiť tých aplikácií viac, alebo čo keď mám taký stack nadstavený, že public traffic ide iba na jedno miesto v mojom klastri, proste iba jeden load balancer, alebo jedna mašina, ktorá to obsluhuje. Tak proste nemôžete povedať ľuďom na internete, návštevníkom, hello, my máme port 80 už obsadený jednou aplikáciou, na 443 je iná aplikácia a ten accounting proste na porte 8000, tak si to píšte do tej URL-ky, ne, ako developeri. To proste nemôžete povedať bežnému človeku, že aby sa tak správal. On proste pozná iba URL adresu facebook.com a nemôže tam dať, že potka 9000 obyšiel na správu reklamných kampaní, ne? Či to je jedna aplikácia. Tak sa to robí tak, že ten port 80 alebo 443 obsadí kontajner, ktorý ten traffic routuje ďalej. A routuje ho často podľa doménového mena, aké prišlo, alebo lomitka, čo je za tým. Čiže bude to domain name service alebo domain path. Môžete tam mať ešte alebo service path. Ešte tam môže byť ten service port, ale ten port nepoužíva nikto. Také časté je proste, že najčastejšia proxy, traffic, strašne populárna teraz v tom svete Dockera. Ide o to, že takto to asi v Kubernetese neurobíte, ale povolíme majú proste na toto pripravený vlastný Kubernetes object. Nazýva sa ingress controller. Ale keď to spravíte úplne zle, tak keď to robíte zle, tak sa môže vám stať taká vec, že vždy keď pridáte novú aplikáciu, tak vám to kúpi nový load balancer na tom AWS-ku a to je presne problém tohto článku. Chcel som mať 3 aplikácie vedľa seba a vždy keď som to deployoval, tak to kúpilo nový load balancer, novú verejnú IP-čku a tým hovorím, že 50 eur mesačne len za load balancer. Tak ako to robiť, aby som to nemusel mať, že chcem mať iba ten jeden single point, kde ide všetok traffic. Dôležitá vec, tie aplikácie v Kubernetes sa dajú deployniť alebo izolovať v namespace-och. A toto je aj podstatou toho nášho posledného dema. Máme 2 namespacy, alebo budeme mať len jeden, ale
tie aplikácie, vieme akoby deploymenty, servisy, persistent volumy, vieme uzavrieť do namespaceu. A tým pádom vieme mať jednu mašinu, jeden cluster a mať na ňom napríklad GitLab, mať na ňom staging servery, review appky. A tým, že si každú deployme do namespaceu, tak proste sa neovplyvňujú. Takže v tomto piatom deme napríklad ten volume. A nie je v namespaci, som nespravil dobre, malinká chyba. Ten namespace je vec, ktorú by mal opäť riešiť iba systémach, preto je v tom systému. Malo by to byť ako prvý task, ktorý spustí. Ten kubectl apply má niečo také ako, že aplikuje všetky súbory, rekurzy, nejaké adresári, takže aby išiel namespace ako prvý. A ja som tu ten volume nedal na namespaceu, pozrieme sa, či tie aplikácie sú v namespaceu. Áno, sú, v pohode. Takže skúsime, dajte mi chvíľku, ja to tu pomažem. Qdd app database web server. Qds. Čo nemá servisu? Všetko má servisu. Qdelete persistent volume claim. Alebo sú tu data. Ďakujem. A prvý sme boli. A mali by sme byť čistí a drali a ešte joby. Tie joby majú každý svoje mená. Takto. A, dobre, máme čistý cluster. Tam asi nie je tak dobre kompoutávať. Nie. Ja tam už to všetko spôsobili. Dobre, nechceš sa prečo, ty si to labelovanie, máš smazať teda nejlejbolo. Aha, vidíš, že človek to robí aj a preto je dobré byť v kontakte s múdrejším režimom kusity. Ešte ide o to, že v tom QGA sa mi nelistujú persistent volume a volume claimy, takže QGA je persistent volume. Dobre, je to prázdne. A poďme teda do toho dema 5, 0.5 a deployníme si, že QA databázu napríklad. Nie, ona potrebuje ten svoj svoje persistent volumy. Takže kuberáte systém. Ja to dám, ten volume do namespaceu. Ten názor tej hapky, ako keby. Dobre, skúsme. O, najskôr ten namespace musím vytvoriť. By som sa oprcel, keby som spustil databázu ako prvé. Toto, čo tu mám, ten load balancer, to platí iba pre ten bare metal. Takže v našom prípade sa nás to netýka. Volumes sa tam vytvoril ho. Teraz keď nám QGET persistent volumes a našiel mi ho, ale mohol by som spraviť, že namespace base, našiel tiež v tom namespacei. Robíme to isté s tou appkou. Robíme to s tou databázou. A teraz keď tam všetko QGET all, tak mi nenašlo nič, proste tam teraz už musím dávať ten namespace. Hej, že tie aplikácie a tie veci sa to vyplojovali do toho namespace. V tom default namespacei teraz už nie sú. Takže takto. To isté urobíme proste s web serverom. A skúsime ešte ten job. Ten musí byť tipsy.ca. Dobre. A okrem toho je tu jedna vec, ktorá je nová na tom web serveri. Pribudol mi tu nový Kubernetes object ingress a to je úplne to isté, čo traffic. Proste poviem si, že keď príde tento hostname s touto pád, tak to pošli na túto servisu a tá servisa to pošle na ten bot. Aby toto fungovalo, musíte mať buď load balancer u cloud providera, alebo musíte byť Docker for Mac,
Ale v případě, že jste Kubernetes nainstalovali na bare metal, tak musíte spustit tuto kujovinku, kterou jsme zkušeně neměli. Mě jsme na bare metal, jsme Docker for Mac, kde mi běží ten můj cluster. Ale aby vám toto takto fungovalo, aby jsme jako keby emulovali všechno to, co už ten traffic vě, tak musíme, v tomto článku to najdeme, spustit ten ingress kontroler. My jsme zatím definovali iba ten ingress, ale všechno je v Kubernetes rozdělené na viac persistent volume a persistent volume claim. Tak prostě máme ingress a je ingress kontroler. V tomto článku je taký zaujímavý odkaz. Kubernetes alebo Google sám vytvoril Nginx ingress kontroler. A prostě ho deployněte jednoducho tak, že spustíte tento mandatory príkaz, hej, kubectl apply, a on to zobere YAML z nějakého github.com.ru. A teraz tu si vyberete, že akého máte toho provajdera. Docker for Mac, to sa týká nás, hej, ale môže to byť Minikube, môže to byť AWS, môže to byť Azure, a je to dokonca pre ten bare metal. Ale nás sa týká prostě ten Docker for Mac. Takže spustíme ten ingress controller. On sa vyplňuje do vlastného namespaceu. Keď dáme kubectl get namespace, tak vidíme, aké tu máme namespacy a vidíme, že je tu ingress engines, takže kubectl namespace a čo sa mi tu poskúšťalo, hej? To boli tie príkazy, čo sa kopíroval, tak všetko toto mi to poskúšťalo a vidíte, že je tu jedna vec, kde si servis, ktorá by mala byť node.org. A tu vidíte, že sa nám spustili nejaká služba load balancer, ktorá obsadila na mojom hostname port 80 a 443. Proste tým, že som spustil tieto veci, ten Nginx ingress controller, tak on mi sám na mojom stroji nakonfiguroval stroj tak, aby existoval load balancer, ktorý obsadí port 80 a 443. A teraz, keď už mám kontroler, tak proste ja môžem vytvárať tie ingresové pravidlá pre svoje aplikácie, ktoré majú prijímať traffic. No a ja som vytvoril dve aplikácie, tá MVCčková, ktorú sme už videli, a potom máme tu ešte SPAčku, čo je nejaký takýto image. A to je vlastne len image, len vlastne Nginx, ktorý má v sebe index HTML a JavaScriptový súbor. A jeho ingres je, že spustí to na tejto adrese s týmto, hej, že tá predošla bola www.haystest a tá SPAčka bude na SPA. Čo chcem týmto povedať, že viete na jednom stroji akoby skúšať parálne veľa aplikácií, ktoré budú mať len odlišné domenové mená. A v DNS-ku u svojho providera proste nasmerujete tie DNS-ka na rovnakú IP adresu. Na IP adresu toho load balancera. Tak skúsme ešte tú SPAčku deployniť. Apply Kubernetes develop SPA. To vyzerá dobré. Pozrieme sa, že či nám to tu všetko beží. Get on AC. Sme v poriadku, všetko je running. Completely. Všetko je running, vypadá. Takže keď zadám toto do browsera, tak by sa mi mala objaviť SPAčka. Otázka je, že toto bodka test, prečo sa mi to ukáže na mojom stroji, ne? Že to je nejaké TLD, ktoré proste asi existuje nejako, ne? Tak môžete proste do etc host si pridať takéto pravidlo, aby to išlo na IP-šku 127.001. Ja mám na to urobený DNS server. Ja by som tu možno chcel teraz oznámiť, že ak chcete, môžeme spraviť workshop, aby ste nemuseli si ako idioti proste neustále písať do etc host, keď chcete pridať novú URL-ku, aby vám to ukazovalo na localhost. Takže keď dám ns runlookup, tak iskuje to. Dobre. Tak dám, že hocičo.test. Hej, to ukáže, že nenašiel som, neexistuje taká služba. Ale no, ja som to mal najskôr spraviť s digom. Hej, vráti, že nič sa nenašlo. Ale keď sa spýtam
DNS servera, který mi běží na lokalhostě. Tento DNS server prekládá všechny testy prostě zase na lokalhost. To je prostě také jednoduché vylepšení, abyste si mohli vytvárat tyto .ts a něco přidávat do ECCHOS. Tak by vás to zaujímalo, pak můžeme dát workshop o tom, jak to na Macu a na Linuxu se rozběhá pěkný ten DNS server. Já jsem to už robil pro Chemixa, on byl potom z toho strašně nadšený. Znáš DNS mask. DNS mask, přesně. A čisté to máš, jo? Ano, také. Že já s Digem mi to vrátí rovnou i že to běží na, to, na lokalisu a taky používám DNS mask. No dobré, pojďme urobiť toto. HC test port 80, nemusíme dávat. Je to tam, no security, jasné. Databáza Steve Jobs is dead. Je to, uložilo to, dobré. Prída ďalšieho, Ferko Mrkvička. Je tam, OK. No ale toto HC test, prostě na aplikácia napísaná v nete, má endpoint. Má endpoint, na který já prostě můžem jíst. A dáme to tu. Dobré. Je tu ferkonkvička, Steve Jobs ID. Takže máme tu nějaký endpoint, dokonce i nějaký post endpoint. A ta moja SPAčka, aplikácia, čo je deponutá v tom istom, Plastry, to by v tom namespaci. O, někde. Tak, to se zpravím. Quick it all, namespace, hace. Ale písalo, že je v pohodě. Ne, error image pool, haha. Takže toto víme, jak máme vyřešit. Není ten image půlnutý, či pušnutý do registru. Takže, čo by malo stačit, je, že já tu mám ten svůj šialený build for queue. No a vytvára to asi úplně celé odnova. Fuck you. Mal jsem pustit jenom ten spodný. Dobré, dobré, tak už se robí ta SPAčka, vypadá to tak. Máme na pušu váhu. Dobré, můžeme aplikovat SPAčka. Pozor znova. Unchange, unchange, unchange. Tu zkusíme delete, deployment, hc. Stačí, když smažíš ten pod, on se nastartuje znovu sám. Ano, pod. Dobře, ještě raz to dáme. Created, quit all, na HC. Running, running, running. SPAčka, si tu? Running. Ah, funguje. Čiže tu vidíme, že sa mi robí request na www.hctest, hej, tam je, kde je tá MVC-čková aplikácia. Ona si pulne proste nejaký ten JSON, ktorý sme pred chvíľou videli, insomný, že to tomu príde. A tá SPAčka proste vidí to, čo vidí tá MVC aplikácia. Čiže ako keby som do jedného klastra dal dve aplikácie vedľa seba a sú oddelené alebo routované iba pomocou DNS-ka. Že na to slúži ten ingress controller a v tých našich službách, ktoré sú exponované, na to slúži ten object, Kubernetes object ingress, kde nastavíme tie pravidlá. Je taková věc o tej produkce, když tam dostal SSL certifikát, bude sa nechvíli? Vieš čo, na toto fakt existujú pripravené veci. Dnes to Kube Lego, tam proste pustíš a má smysl za zmysl. Presne tak. Čiže zvládli jsme piaté demo, všechno fungovalo skoro bezchybně a tým pádem vám děkujem a děkujem a na tě vlastně. Otázka? Můžeš mít více servis k jednomu podu, nebo ne? Asi. A je to určitě Lucko? Ne. Servisa slouží jenom k tomu, abych mapoval porty v podstatě. Servisa je prostě něco, co ti povoluje nějaký množství podů a má to nějaký port. OK, a nedělá to teda nic,